Saifa, čo je pravdy na tom, že si urazil amerického prezidenta, chceme vedieť? Určite hej. Prečo? Prečo takto rovno? Prosto si tak. Ja milujem Ameriku. Ja vám hovorím, nie som akože úplný amerikofil, ale mám rád Ameriku, lebo sa mi páči krajina, ktorá je postavená na princípoch, že sme odišli z tejto hnilej Európy a postavili sme si krajinu podľa svojich predstav. Takže Amerika má slabú históriu, ale pre mňa znamená hrozne veľa. Američania si myslím, že majú zmysel pre humor, ale obmedzanejší. V istých oblastiach si myslím, že áno, najmä takí tí normálni. A teraz navštevoval som tú krajinu teda zo párkrát, lebo to tam mám rád a sa mi tam páči. A vždy sa snažím nadviazať nejaký kontakt s tými miestnymi ľuďmi. A moja frajerka sa za mňa hrozne hanbí všade, v reštaurácii, v obchode. Ja prídem do obchodu, pozerám sa na rukavice a spýtam sa predajkyne, že tieto rukavice sú dobré na vraždu? A ona, viete, a tá Američanka, ktorá je proste zafixovaná, tak akože musí vyhodieť. Zákazník náš pán, áno. Presne, tak, no neviem vám odporučiť, tak je zima dosť, no tak asi by sa hodili. Takže to je jedna story, ale potom mám s americkým prezidentom, keď sa Barack Obama stal prvýkrát americký prezident, tak myslím si, že celý svet to veľmi tak vrelo uvítal, že je to prvý Afroameričan, teda Černoch. My to na Slovensku môžeme aj takto povedať, v Amerike je to problém. Je to prvý Černoch. A teraz hovorím tým Američanom tiež miestnym, že to je fantastické, že vy máte proste čierneho prezidenta. A oni, že áno, že sme na to hrdí. A ja hovorím, čože vy ste na to hrdí, ale jeho pán na neho musí byť aký hrdý. Ale s týmito predsudkami, ak môžem, akože nie je to v scenári, ale mám ešte jednu veľmi dobrú príhodu. Predsudky sú geniálna vec, lebo je to taká humorná platforma. Každý máme nejaké predsudky. A pamätám si, keď sme ešte dávnejšie s Adelou a ešte s Brunom sme boli vo Veľkej Británii, v Londýne za jedným kamarátom. Boli sme pár dní v Londýne a teraz bavili sme sa tiež s miestnymi ľuďmi, lebo ten človek, u ktorého sme býval aj s Angličanmi. A pozerali sme s nimi správy. A zrazu vidíme v správach, že blondína číta správy. A ja som bol taký, že blondína u vás číta správy? To čo je pre Boha? A oni, tí Briti, že akože to čo je, no tak to je normálna žena, no má blondiavé vlasy a čo? Hovorím, OK, no u nás by toto neprešlo. Prestrih na nejakú reportáž, plešatý človek. A hovorím, tak toto nemyslíte vážne? Vy máte plešatých ľudí v televízore? A tí Briti, že jakže? No a veď to vôbec nevadí, je to človek a je výborný redaktor. Hovorím, OK, u nás by toto neprešlo. A zrazu černošský redaktor. A hovorím, tak toto nemyslíte vážne. Vy máte Černocha v telke? A tí Briti, že no, čo máme robiť? Nie, tak? Prisahám. To sú špiny. No.